Ahoj, ahoj a vítam ťa tu pri tomto videu, kde s tebou chcem zdieľať, čo sa to deje s energiou a prečo možno mnohí z nás pociťujeme posledné dni, posledné týždne alebo dokonca aj mesiac, že sa ako si zastavil náš duchovný rozvoj alebo možno možnosť spojiť sa s našimi sprievodcami, s našim vyšším ja, s našou intuíciou a čo sa to vlastne deje, že mnohí z nás pociťujeme ako keby sme stlačili pauzu alebo stopku v našom rozvoji a v tom, po čom túžime a kam smerujeme v našom živote, či už v tom osobnom alebo pracovnom. Mnoho často počujem, že počas posledného obdobia sa ľudia cítia ako si stratene a osamelo a toto video je tu preto, aby som s tebou zdieľala, čo sa to vlastne deje, čo sa to deje energeticky a hlavne, čo sa to deje na úrovni nášho vedomia, kde prestupujeme z jedného energetického poľa alebo z jednej časovej línie do úplne novej časovej línie, kde sa môžeme konečne stotožniť s tým, kým sme z nejakej vyššej perspektívy. Takže ak si to aj ty, kto vníma akési zastavenie sa alebo možno pocit, neviem, čo sa deje, neviem, čo mám robiť, neviem, kadiaľ mám ísť, všetko sa mení, možno sa všetko rúca, všetko sa na mňa válí z každej strany. Chcem iba podotknúť, že toto je obdobie, kedy sa skutočne stišujeme a spomalujeme a všetko, čo sa deje okolo nás vo vonkajšom svete, nás núti k tomu, aby sme si sadli, ľahli, meditovali, zatvorili oči a ponorili sa do seba. Ja viem, že mnohí z nás neradi počujú to, že máme spomaliť, pretože ako ľudstvo sme veľmi dlho nastavení na to, aby sme stále pracovali, aby sme stále tvorili. A čo je to, čo tvoríš? Čo je to, čo chceš pritiahnuť? Čo manifestuješ? Kdežto opak je pravdou. A čím viac sme v spojení s našim telom, s našou intuíciou a dokonca aj s prírodou, tým viac si uvedomujeme, že je tu istý rytmus, životný rytmus alebo cyklus. A práve teraz sa nachádzame ako ináč, je jeseň, ktorá je o tom, aby sme pomaly začali sa dostávať naspäť k sebe, von z okolitého sveta. A zatiaľ, čo toto sa deje v prírode, deje sa to na každej jednej úrovni nášho bytia a k tomu sa takisto deje to, že na energetickej úrovni, určite ste počuli, Pluto vystupuje z kozorožca, tuším po slovensky, a vstupuje do vodnára. A čo to znamená pre nás všetkých, ktorí sme senzitívni, ktorí vnímame energiu, ktorí pracujeme s energiou, či už to nazveme, že sme lightworkeri alebo ľudia, ktorí pracujú s energiou, prinášajú vedomie. Toto je čas, kedy nás naša bytosť a táto kozmická energia žiada k tomu, aby sme sa stiahli z vonkajšieho okolitého sveta a skutočne sa zahlbili a opäť sa spojili s tým, kto sme. Táto energia nás pozýva k tomu, aby sme nechali našu starú verziu za sebou. A toto nie je iba o tom, aby sme si povedali, OK, tak už nie som, ja neviem, tým, kým som bola pred 5-10 rokmi. Toto je o tom, aby sme zanechali identitu toho, čo sme vytvorili, našu identitu. To znamená, a ja tu potrebujem byť konkrétna, pretože práve to prichádza. Všetci tí z nás, ktorí sme možno urobili určité kurzy, používali určité metódy a techniky a istým spôsobom sme vytvorili identitu, vďaka ktorej nás ostatní poznajú. Táto energia nás pozýva k tomu, aby sme postupne začali zanechávať túto identitu za sebou a začali sa nalaďovať na to, ako pracuje naša bytosť. K čomu nás pozýva, čo je energiou, esenciou, svetlom našej bytosti. Nie energiou toho, čo ľudia, alebo ako nás ľudia poznajú. Takže tento prestup z jedného sveta alebo z jednej energie do novej energie je skutočne o tom, že mnohí z nás sme sa možno cítili, že veci nedávajú zmysel, veci nejdú tým smerom, ktorým by sme chceli, aby išli. Veci alebo situácie alebo životná cesta nás akýmsi spôsobom presúva z jednej cesty na nejakú druhú. Je to ako keby sme boli na vedľajšej koľaji. A takisto je tu ten pocit, čo ak robím niečo nesprávne? Čo ak som mala zostať s tým, prečo som sa rozhodla pred mesiacom, 2, 5 alebo pred rokom? Čo ak práve teraz stagnujem, pretože som nezostala na svojej ceste a nerobila všetky tie kroky, ktoré som
si myslela, že potrebujem urobiť. A ja vás tu chcem pozvať k tomu, že všetky tieto myšlienky, ktoré zdôrazňujú negativitu, ktoré vyzdvihujú ten pocit nedostatočnosti, pochádzajú z nášho ega, pochádzajú z našej mysle, pretože naša myseľ nás neustále porovnáva. Kdežto ak sa zameriame na naše srdce, ak sa zahlbíme, ak sa presunieme z našej mysle do nášho srdca, začneme vnímať, že je to práve naša bytosť, ktorá nás posunula z jednej cesty na druhú cestu. A zatiaľ čo sa možno cítime, že sme si dali stopku, že všetko sa spomalilo, že všetko sa zastavilo, ja vám chcem pripomenúť, že práve v týchto momentoch, kedy sa spomalíme, že práve v týchto momentoch, kedy sa cítime, ako keby sa všetko nejako zastavilo a možno nedávalo zmysel, toto je spôsob, akým naša bytosť dokáže preorganizovať a zorchestrovať to, čo s nami skutočne ladí. To, čo je s nami skutočne v súlade. A ja viem, že mnohým z nás sa to nepáči, pretože sme impatient, pretože sme netrpezliví, pretože vieme, čo chceme, alebo teda si aspoň myslíme, že vieme, čo chceme, pretože veci sa mali nejako udiať. A ja vás chcem pozvať do pozície, kde sa začneme viac a viac spájať s našim vedomím, s vedomím nášho srdca, kde všetko, čo sa deje, aj to spomalenie, aj to pozastavenie, aj to vybočenie je súčasťou procesu, je súčasťou cesty. A čím vyššia je naša vibrácia, čím viac sme v spojení s našim vedomím, s našou bytosťou, vyšším ja, zdrojom, akokoľvek to chcete nazvať, čím vyššia je naša frekvencia a vibrácia, tým viac sme v súlade s našou bytosťou a cestou našej duše a tým máme väčšiu možnosť pozrieť sa na veci z vyššej perspektívy, kde začneme vidieť, aha, toto som kedysi chcela, ale už som sa posunula. Aha, takto som si predstavovala svoj život a možno som bola netrpezlivá, možno sa mi nepáči, že sa to nedieje, ale z tejto vyššej perspektívy vidím, že vlastne je to pre moje najvyššie dobro, že kráčam na novej ceste, po ceste, ktorá je viac v súlade so mnou, len som o tom možno doposiaľ nevedela. A tu sa vás teda chcem opýtať, kde máte pocit, kde si už hovoríte, tudy cesta nevede. Kde máte pocit, že situácie, vzťahy, práca, možno biznis, alebo práca, ktorú robíte so svojimi klientmi, už s vami nerezonuje tak ako predtým. A kde máte pocit, že je čas vstúpiť, vkročiť do väčšej vnútornej slobody a autentickosti práve tým, že začnete tvoriť, že začnete žiť, že začnete využívať energiu, ktorou ste tak trochu ináč. A aj napriek tomu, že tento krok môže byť desivý. Aj napriek tomu, že sa možno bojíte a hovoríte si, ale čo na to povedia ostatní, ale toto nikto nepozná, ale neviem, ako to mám pomenovať. Práve o tomto, aj o tomto je energia, cez ktorú momentálne prechádzame my všetci. A to je energia toho, že začíname čosi úplne nové. Nové, čo tu ešte nebolo, nové, čo možno ešte úplne nedokážeme uchopiť alebo vysvetliť slovami, ale chcem vás pozvať k tomu, aby ste začali pracovať s touto energiou, aby ste začali pracovať s vašimi darmi a talentmi úplne na novej, inej frekvencii, kde si dovolíte byť inými, kde si dovolíte byť prvými, kde si dovolíte hovoriť o veciach z perspektívy, o ktorej možno ešte nikto nehovorí, alebo nie je veľa tých, ktorí hovoria o situáciách a o myšlienkach, ktoré máte vy. Chcem vás totižto pozvať k tomu, aby ste si vy dali dovolenie byť autentickými a byť inými. Byť prvými v tej prvej línii tých, ktorí začnú viesť a tvoriť život ináč. A je veľmi dôležité podotknúť, že to nie je náhoda.
že vôbec nie je náhoda, že sme tu práve teraz, v tomto čase na Zemi, kde sa všetko mení. A aj napriek tomu, že nie som astrologička a týmto veciam úplne nerozumiem a vždy to spomeniem, pretože ja viac vnímam tú energiu. To znamená, nerozumiem úplne, ako sú postavené planéty, čomu ale rozumiem je, keď mi príde energia toho, čo sa práve teraz deje. A to, čo s vami chcem zdieľať, je to, čo vnímam. Ako postupne sme budovali, krok po kroku, sme budovali, alebo sme sa pripravovali na tento čas, kedy všetci z nás, pravdepodobne tí, ktorí pozeráme, sledujeme toto video a pracujeme s energiou a pracujeme na sebe, celý čas sme budovali, učili sa, získavali informácie, schopnosti, možnosti a nástroje a teraz prichádza ten prelomový čas, kedy je potrebné, aby sme sa postavili do našej sily a aby sme ich začali zdieľať. Aby sme ich začali zdieľať skutočne s našou energiou. Nie energiou toho, že niekto čo si niekedy povedal, alebo že sme sa to niekde od niekoho nejako naučili. Ako to funguje vám? Ako vy môžete, ty konkrétne, ako ty môžeš priniesť svoju energiu a využiť všetky informácie a nástroje, ktoré si sa naučila a vdýchnuť do toho svoju vlastnú esenciu a svoje svetlo. Tak ako vždy hovorím, pretože celý svet čaká na tvoje svetlo. Celý svet čaká na to, až sa prebudíme a postavíme sa do našej role toho, kým sme prišli byť. A je veľmi zaujímavé, že všetky workshopy, všetky semináre, metódy, techniky, čohokoľvek som sa kedy zúčastnila, vždy to bolo o tom, že sme sa naučili s niečím pracovať, aby sme sa zmenili. A ja vás chcem pozvať k tomu, aby sme začali využívať všetky nástroje a znalosti na to, aby sme konečne začali zlúpavať všetky tie masky toho, kým si myslíme, že by sme mali byť, alebo musíme byť, aby sme niečo dokázali a začali sa oslobodzovať, aby sme sa mohli slobodne prejaviť, pretože tam tkvie náš skutočný dar. Jednoducho byť tým, kým sme prišli byť a slobodne prejaviť, slobodne ukázať to, čo naša duša chce priniesť, to, čo naša bytosť chce zažiť. A tu chcem taktiež podotknúť, toto nie je niečo, čo sa dokážeme naučiť za jednu noc. Toto nie je niečo, čo dokážeme takto lusknutím prstov zmeniť. Toto je naša úloha celoživotná. A prišli sme sem, aby sme sa naučili, aby sme si spomenuli, kto sme, čo chceme zažívať a aby sme si dovolili meniť sa. Toto je čas, kedy sa oslobodzujeme od všetkých predstav toho, kým by sme mali byť, čo by sme mali robiť, čo je správne, čo je nesprávne. To, čo je správne a nesprávne, viete iba vy a musíte to cítiť vo vašom vnútri. Takže týmto vás chcem pozvať do nového obdobia, do obdobia, kedy sa lightworkeri, ľudia, ktorí pracujú s energiou, s vedomím, so svetlom, konečne stávajú bytosťami, ktoré slobodne zdieľajú svoju esenciu. Nie preto, že musia, nie preto, že to je to správne a to sa musí diať, ale preto, že je to oslobodzujúce, pretože to prináša radosť, pretože to prináša nadšenie a chuť do života. Ja vás všetkých objímam, dúfam, že sa čoskoro uvidíme, že vám toto video pomohlo trošičku uvoľniť sa do tohto procesu, že nie všetko je až také zlé, že nie všetko sa zastavilo, ale práve naopak, že nám to pomáha dostať sa na tú správnu koľaj, ktorá je v súlade s našou bytosťou, kde dokážeme vnímať vnútorný pokoj, vnútornú radosť, kde sa dokážeme slobodne prejaviť. Takže vezmite si čas na to, aby ste sa uvoľnili do tohto procesu, netlačte na seba, netlačte na pilu a ja sa budem veľmi tešiť, ak sa uvidíme v klube Svetla, kde zdieľam aktivácie svetla, energetické sedenia, meditácie a o mnoho viac každý mesiac. A je to miesto pre lightworkerov, kde sa stretávame, aby sme sa podporili, aby sme našli sami seba individuálne a pomohli tak kolektívnemu vedomiu, aby sme spoločne rástli. Ja vás objímam, pozdravujem a teším sa na vás už čoskoro. Ahojte.